Takže čaute, milé dámy. Vyložila som prvé na znamenie barana, čiže vy versus on, čiže vy ste znamení barana. Tento výklad si budete musieť zaradiť do toho vzťahu, v ktorom sa práve nachádzate, či už ste na začiatku toho vzťahu, alebo už ide o dlhodobý vzťah, alebo ešte len niekto príde do vašeho vzťahu, hej, takže neučujem to ja takto, vy si to zaradíte tam, kde si to potrebujete. Keď ste single, tak pravdepodobne to je niekto, kto ešte len prichádza do vašeho vzťahu. Ale ja nemám až taký ten pocit, ale na konci budem vám vyberať ešte karty, ktoré ak je to niekto, kto prichádza, ako ho spoznáte, hej. Takže v prvom rade by som chcela povedať, že vy ste sa mi tu ukázali ako rytier page, čo znamená page of wands, pardon. Čo znamená, že ste veľmi ohnivá, veľmi vášnivá, veľmi dobrodružná, veľmi kreatívna. A toto bola presne tá otázka, keď som si povedala, že na koho presne ten výklad sedí, pretože mne tu skôr príde, že je to vzťah, ktorý sa nachádza na začiatku a začínate sa ešte len spoznávať. A tam nastala chyba, kedy vy ste pravý opozit neho, alebo môže to byť vzťah, ktorý trvá, ja neviem, 5 mesiacov, ale nie je to nejaký dlhodobý extra vzťah, pár rokov, ale skôr by som povedala, že vzťah do toho 1 roka. Čiže vy ste sa mi tu ukázali ako cestovateľská duša, ktorá je proste veľmi, veľmi busy. Busy so svojimi myšlienkami, so svojimi ideami, busy so svojím životom, chce mať všetko pod kontrolou, chce mať pod kontrolou svoje financie a nechce závisieť na nikom alebo od nikoho vo vzťahu. Hej? Váš partner sa mi ukázal ako niekto, kto je veľmi pravdovravný, má obrovskú kúráž a mentálnu silu v sebe, ale je to človek, ktorý je zviazaný a ktorý sa nedokáže uvoľniť. Čiže k vašej energii, ktorá je veľmi vášnivá, veľmi dobrodružná, sa toto trošičku rozchádza. Čiže vy už ste možno prišli na to, že že je pre vás trošičku aké je to slovo? Boring. Ten vzťah je ako keby nudný, pretože vy tam naražate naozaj na ten protiklad tej vašej dobrodružnej povahy, ktorá chce mať taký ten vášnivý život. A on je ten, ktorý tam prináša ten pokoj a ten kľud ako keby a je veľmi uzavretý sám do seba. Tento človek bojuje veľmi sám so sebou s tým, aký je. Ja si myslím, že ono to trošičku pramení možno z toho, čo sa stalo v minulosti, že teda sa nedokáže až tak nejak otvoriť a viacej nad vecami premýšľa, než do toho skočí, ale sám si uvedomuje, že pokiaľ by chcel byť s vami, tak musí toto zmýšľanie ako keby prehodiť. Hej, vie, že takto by ten vzťah proste nemohol ďalej pokračovať. K čomu sa dostávame to, ako vás on vidí, takou, ako ste, vášnivá, dobrodružná, prinášate svetlo do toho, prinášate optimizmus, prinášate kreativitu do toho vzťahu alebo do toho, čo je medzi vami. Trošku vás vidí ako jemne až tak dobrodružnú alebo až tak dobrodružnú, až takú, ktorá dokáže vkročiť do neznáma. Ja by som dokonca ale povedala, že vy ho dokážete presvedčiť k tomu, aby ten krok do neznáma spravil on s vami. Čiže on vás vidí veľmi takú, bože, ako vták. Ako vták, ktorý proste letí a urobí krok a nebojí sa byť dobrodružným. On je taký, ktorý potrebuje mať všetko ako keby nalinajkované, všetko prepísané, ale to, čo má na vás rád, že vy do neho zasievate tak ako keby semienko toho dobrodružstva, semienko toho, aké by to bolo. Čiže rozhodne nad vami rozhodne premýšľa nad budúcnosťou s vami, aké by to bolo a podobne. Alebo to, čo od vzťahu ako keby očakáva a podobne, alebo jeho intentions, neviem nájsť slovo, ale tak určite mi rozumiete. To, čo by on akoby ja si myslím, že vy ste pre neho veľmi silný
silný partner, hej. Vy ste pre neho niekto, s kým nevie a ako keby sa rozhoduje ešte nad tým, či do toho ísť, či sa trošičku zvolniť, uvoľniť. Pretože keby to urobil, tak by musel veľa na sebe ako keby pracovať, hej. Bude mu trvať trošičku dlhšie sa od svojho stoického výrazu oslobodiť a byť ako keby duchovoľný. Tým, že vy ste taká dušou voľná, tak on tam vidí v tomto rozdiel, ako keby si to kapituloval v hlave, že či áno, alebo nie, že čo by musel urobiť, alebo ako veľa roboty by do toho musel proste vložiť, aby sa vám mohol vyrovnať. Pretože ja mám pocit, že on sa vám nevie vyrovnať. Hej? Mám pocit, že vás vidí naozaj ako niekoho, vidí vo vás to, čo jemu ako keby chýba. Takže on by musel vstúpiť do svojej síly, musel by sa trošičku zmeniť, musel by sa trošičku uvoľniť, musel by byť trošičku ako keby šťastnejší. A teoreticky by ale vedel s vami ísť tou cestou. Ale ako keby vedel, že vy tou jeho cestou nepôjdete. Takže jediný spôsob, ako byť s vami, je to, že pôjdete vy. Že pôjde on tou vašou cestou, hej? Ako keby. Čiže keď si tu pozriem Final Outcome, mne to prišlo mi to tak, že teraz v tejto fáze je ten vzťah naozaj na rozhodovaní sa o tom, ktorým smerom sa vybrať, ale ja to tu vidím veľmi pozitívne. Vidím to tu, že ten vzťah je trošičku na o premyšľaní. Možno by som možno by som si dávala pozor na to, aby sme sa nedostali do nejakého karmického vzťahu, kde tie veci sa proste musia pohnúť, nemôžu byť na onoho. Pokiaľ ste vo vzťahu, kde to proste niekde a vy máte naozaj iba myšlienky o tom, ako by ste sa chceli oslobodiť, pretože niektoré z vás ja tu vidím z toho vzťahu odchádzať za niečím dobrodružným, že vás ten vzťah proste nebaví, alebo ten človek vás nebaví. Takže niektoré z vás naozaj zvažujú to, že radšej sa vydajú cestou samou, kde ako keby za ďalším dobrodružstvom, že viete, že tráva môže byť niekde zelenejšia aj na opačnej strane. V opačnom prípade, pokiaľ neurobíte ten krok a ten vzťah zostane v takomto nudnom bode, ktorý je teraz, môžete sa dostať do takého karmického cyklu, kedy nebude také jednoduché sa z toho vzťahu dostať a pozor, aby on neklesol na takto. Myslím, že vy by ste mali spraviť kompromisy v tom vzťahu takisto, hej, aby ten vzťah naozaj nezostal iba, možno, že to je v niektorých vzťah, ktorý je naozaj založený iba na sexuálny vzťah, alebo priateľský vzťah s výhodami. Čiže pre niektoré z vás, pokiaľ vy sa nepohnete, alebo pokiaľ vy sa neustálite a nezačnete tento vzťah brať tak nejak vážne, ten vzťah naozaj môže zostať naozaj iba na tom sexuálnom dobrodružstve, kedy keď skončíš, tak nezabudni za sebou zavrieť dvere, doslova do písmena. Hej? Čiže tento vzťah by mohol ísť do niečoho väčšieho a silnejšieho, ale iba v tom prípade, kedy naozaj aj vy sa ako keby dušou alebo ako keby ustalíte, lebo to, čo ja mám pocit, tak vy tam vedete, alebo možno niektoré z vás, ja neviem všetky, ale vy tam vedete ten vzťah ako keby do toho naozaj, keď skončíš, zavrieť dvere. Hej? Že sa nejako neponáhľate do vzťahu, ale nemyslím si, že je to, že by ste možno nechceli byť vo vzťahu, ale tento človek pre vás je ako keby tak nejak moc myšlienkovo zaujatý a moc stoický a moc chladný a tú vášeň vám tam alebo možno takú tú lásku, hej, vám tam do toho vzťahu tak nedáva, že možno vy sama si to tak korigujete, alebo možno keď to robí on, tak si to tak prehoďte. Ale zatiaľ ten vzťah, pokiaľ sa nerozhodnete, že chcete naozaj vzťah a že ho chcete naozaj so všetkým všudy, že budete mu musieť aj dôverovať, že ten človek by sa o vás vedel aj postarať, tak ten vzťah zostane na iba sexuálnom dobrodružstve a nikam ďalej ako keby nepôjde. I keď
On vás vidí ako niekoho, s kým by chcel niečo budovať, ale ja mám pocit, že vy ste tá, ktorá z nejakého dôvodu do toho vzťahu až tak úplne naplno nechce ísť, alebo až tak sa mu neodozdáva, hej. Pre tých, ktoré sú, lebo my sa tu, ja mám tu teraz, pre tých, ktoré ešte len do vzťahu, alebo tento človek sa ešte len objaví, možno vo vašom živote, alebo tento vzťah sa možno objaví ešte len vo vašom živote, pokiaľ ste single, nemáte niekoho takého, toto môže byť ďalšia osoba, ktorá príde do vašeho života. Takže sa pozrieme na čas, kedy asi by sa to mohlo stať. Poprosím čas, kedy asi by prišiel do života tejto baranice nový človek. OK, takže tu máme, že bude medzi vami zo začiatku veľmi silná chemická príťažlivosť, ale ten čas nebude dobrý. A zrovna si myslím, že ten čas nebude správny, pretože ten človek sa bude pravdepodobne dostávať z niečoho, možno to bol vzťah, ktorý ho naozaj pripútal a uzavrel do seba, takže keď ho budete spoznávať, ten človek naozaj bude chladný, naozaj ten človek bude chladný a bude citovo ako keby nepripustný. Toto si myslím, že it's time to move forward. Je čas sa pohnúť vpred. To bude naozaj iba o tom rozhodovaní, o vašom rozhodovaní, či naozaj pokiaľ ešte nemáte vzťah a naozaj chcete niekoho, vy sama v prvom rade, než si začnete niekoho hľadať, by ste si mali uvedomovať, čo od vzťahu očakávate a čo od vzťahu chcete. Či to bude naozaj iba niečo, že hľadáte iba niekoho, kto bude iba na naozaj takéto sexuálne uvoľnenie, alebo to bude niekto, s kým budete chcieť niečo budovať. Hej? Pokiaľ to bude na sexuálnej, a tu mi ukazuje in June. Okay? Čiže v júni by ste možno mohli stretnúť niekoho v júni by ste mohli stretnúť niekoho takého tomuto podobného. Ja som pozerala znamenia, že v akom znamení by sa mohlo nachádzať. Ja poviem pravdu, že to bude pravdepodobne niekto znamení Zeme, čo je niekto ako Capricorn trebárs, alebo kto je v znamení Zeme. Neviem, pozrite si to. Ale skôr niekto, kto je naozaj skôr taký kalkulatívny, ako keby. Pozrieme sa na, čo by vám, tí, ktorí ste už teraz vo vzťahu a toto tu na vás tak nejak sadá vo vašom oficiálnom vzťahu. Naozaj rada znie, budete sa musieť pohnúť a budete sa musieť pohnúť a budete sa musieť rozhodnúť, čo od vzťahu očakávate vy a čo od neho chcete, či chcete naozaj niekam rásť, alebo chcete ale tie, ktoré sú v takomto ročnom vzťahu alebo do roka, ja vás vidím asi, alebo v takých tých krátkodlhých vzťahoch, krátkodobých vzťahoch, ja vás vidím naozaj odchádzať za väčším dobrodružstvom. Čiže po niektoré ani tomu nedajú šancu. Tie, ktorí tomu dajú šancu, je tam nádej na to, že by ste mohli spolu niečo podniknúť, alebo že by ste mohli spolu ten vzťah naozaj rozvinúť, ale samozrejme obidvaja by ste sa mali trošičku ukludniť. Dať sa na rovnakú dlhu. OK, takže čo vám chce? Toto je pre tých, ktorí už vo vzťahu sú. Čo vám chce povedať? Čo chce? Hop, ty tu vyskakuješ už tretíkrát, tak ja si to zoberiem. OK. Čo som povedala? OK. Toto si myslím, že skôr patrí pre vás. Karta hovorí, this connection bores me to death. I need to do something more exciting. Toto je presne to, o čom sme sa bavili. Pre vás je ten vzťah no je proste boring. Je nudný.
Je nudný. A vy potrebujete akciu a tento človek nie je až taký akčný, ako ste vy sama. A práve preto vás to... OK, môžeme mať nejaké ďalšie správy, prosím. Nejaké ďalšie správy, prosím. Nejaké ďalšie správy, prosím. OK, teba si vezmem. No, toto je ďalšia vec, ktorú ja som si tak pozrela v týchto kartách a ja mám skôr pocit, že vy, ak ste busy a jak ste sústredená sama na seba, ako keby ho v tom vzťahu možno prehliadate a nevidíte ho ako niekoho pre vás vhodného. Možno to nebude sedieť pre všetkých, ale ja mám pocit, že pre niektoré to proste sedieť bude. Táto karta hovorí I don't understand why you see in me, I don't feel attractive. Takže on ako keby sám vedel, že nie je pre vás dosť zaujímavý, že nie je pre vás dosť nie je pre vás dosť zaujímavý, nie je pre vás dosť možno nie je atraktívny. Ja si nemyslím, že atraktívnosť je presne to slovo, pretože akože ja tam vidím takúto, ten oheň a to pášen, že keď sa dostanete dokopy, tak ten sexuálny podnet je veľmi dobrý, ale čo sa týka života, tak si proste sebe nesadnete. Takže skôr by som povedala, že on sám vníva, že vy ho vnímate takého trošku nudného, hej? No, ja si myslím, že vy ste tu ten prorok tohto vzťahu, ten, ktorý je vedúci toho vzťahu. Ja neviem presne, na koho tento výklad tu sadne. Či to niekomu sadne naozaj. Zoberte si iba to, čo potrebujete, alebo to, v čom sa vidíte v tom vzťahu. Ja nevravím, že všetko bude tak, jak vravím, alebo tak, jak teraz hovorím. Je tam veľa podnetov, sú tam vzťahové podnety, ktoré ešte len ten človek môže prichádzať do vašeho života. Naozaj ste spolu iba veľmi krátko, alebo začínajúci vzťah. A pokiaľ sa jedná o dlhodobý vzťah, niektoré sa možno už začínajú nudiť, pretože on nemení svoje postoje a vy hľadáte trošku viacej akcie. Takže pre tie, ako ho spoznáte toho, kto ešte len príde, ako sme sa dozvedeli, Júni,